Milí priatelia, minulý týždeň v stredu našimi médiami podľa môjho názoru až príliš málo zarezonovala istá informácia. Informácia, na ktorú by sme my, Slováci, nemali nikdy zabudnúť a nikdy ju ani opomenúť. Pretože sa týka násilnej smrti. Nie tragickej smrti, alebo len smrti, ale násilnej smrti jedného nás. Jedného Slováka, ktorý prišiel vďaka rukám, nohám a kolenám belgických policajtov o svoj život. Áno, hovorím o, podľa môjho názoru, vražde Jozefa Chovanca, ktorý bol zavraždený belgickými policajtmi v celej smrti na letisku Charleroi. A práve minulý týždeň v stredu belgické súdy rozhodli, aj keď zatiaľ neprávoplatne, o tom, že žiaden z tých vrahov v policajnej uniforme, ktorý sa zúčastnil tej vraždy, nebude stíhaný. Teda nemal by niesť zodpovednosť za to, čo bolo vykonané na ľudskom živote. A pritom sa usmievali. Jedna z nich dokonca hajlovala. A belgické súdy to komentovali asi takto. Bolo to poľutovania hodný súbeh tragických okolností. Tak ja neviem, ako vyzerajú belgicko-úkladné vraždy, ale ak je toto podľa belgickej elity poľutovanie hodné súbeh tragických okolností, tak ja si naozaj tie úkladné vraždy neviem predstaviť. Alebo belgické súdy kryjú tých vrahov belgických policajtov, ktorí s úsmevom na perách pristupovali k ľudskému životu, životu Slováka, Slovana, ako niečomu menej cennému. A pokiaľ platí to, že ľudský život sa nedá finančne vyčísliť a že sme si všetci rovní, tak nechápem, ako je možné, že k tomu belgické súdy takto pristupujú. Ako je možné, že kryjú tých vrahov v tých policajných uniformách. Jediné, čo mi prichádza na je to, že majú pocit, že slovenský život, že slovanský život je menej cenný. A pripomína to istú zvrátenú ideológiu. S tým určite budete súhlasiť. A mne je nesmierne ľúto, že naša vláda, naše ministerstvo zahraničných vecí, tak ako aj generálna prokuratúra sa necháva opíjať rožkom. Ja by som vyzval generálneho prokurátora, pána Žilinku, aby spravil všetko preto s ministrom zahraničných vecí, aby bol vystavený medzinárodný zatýkač. Nielen na tých vrahov v tých policajných uniformách, ale aj na tých sudcov, ktorí sa podieľajú na krytí tej vraždy. A zriaďme si tú vyšetrovaciu komisiu a spravme tu na Slovensku rekonštrukciu toho, čo sa udialo v tej celej smrti. To brutálne video je pripojené na konci tohto videa. Je len pre silné žalúdky, ak ste ho ešte nevideli. A môžete si sami vytvoriť obraz o tom, čo považujú belgickí sudcovia za poľutovanie hodný súbeh tragických okolností. Stále mi to nejde z úst. Toto by mal byť prístup generálneho prokurátora. Navrhujem mu, aby ho teda prebral, aby sa nechal inšpirovať mojimi slovami. A toto by mal byť prístup aj slovenskej vlády. My nie sme mačence, ktoré budú topiť vo vreciach niekde v potoku. My nie sme menej cenní ľudia, ktorých budú dusiť a zabíjať niekde na letiskách v Belgicku. A veľmi mi to pripomína prístup našich západných partnerov z roku 1938, keď nás v Mnichove zradili. Tiež k nám potom bolo pristupované ako k menej cenným. Tak aby sa história neopakovala, zamyslíme sa všetci prosím nad tým, že či sa ľudský život dá vyčísliť finančne a že či sa my, Slováci, naozaj donekonečna budeme považovať za menej cenných všade vo svete.